8 superobrovských slalomoch. Tejto sezóny sme spoznali 5 víťaziek, 3-krát Lara Gutová Beramiová, 2-krát Federika Brignoneová, po jednom víťazstve Sofia Gođová, Kornelia Hüterová a Štefany Fenírová. No a na trati už je so štartovým číslom 1 Roberta Meléziová. Štart je vo výške 1627 metrov, cieľ vo výške 1070 metrov, čo je prevýšenie 557 metrov, celková dĺžka trate 1892 metrov. Autorom je Tomas Rødset z Norska, norský tréner. 38 bránok, 2 prejazdové, ako sme už spomínali v štúdiu, relatívne jednoduchá trať. Áno, jednoduchá trať, jediné čo vidíme, že je hrbolatá, to je spôsobené aj tým, že tá včera pršalo celý deň, potom trať vlastne sťahovali sťahovači a posypávali solou, takže to je také možno to najnepríjemnejšie, ktoré vidíme zatiaľ, že pretekárky majú, inak vidíme, že nie je tam zatiaľ žiaden problém a ako aj Federika spomínala, tá trať zatiaľ vyzerá byť naozaj veľmi, veľmi jednoduchá. Roberta Meléziová bodovala 7-krát z 8 superobrovských slalomov tejto sezóny. Najlepším výsledkom pre ňu bolo 6. miesto z Cauchense. Je to jej jediné top 10 umiestnenie z prebiehajúcej zimy, ktorá sa v Saalbachu definitívne uzatvára. No a máme prvý základný čas 1 minúta 17,61 sekundy pre Robertu Meléziovú. Talianka bude čakať, na čo to bude v konečnom účtovaní stačiť. Ťažké je to v tejto chvíli predpokladať aj vzhľadom na tie podmienky, ktoré sú v Saalbachu, veľmi teplé počasie. Sme veľmi zvedaví, akým smerom sa bude vyvíjať trať z hľadiska rýchlostných parametrov. Taliansko má početné zastúpenie vo finálovom superobrovskom slalome, celkovo 4 pretekárky, ešte 3 Talianky sú pripravené na štarte. No a jednou z dvoch francúzskych zástupkyň je Laura Gošová, ktorá v tejto chvíli odštartovala. Patrí jej 16. miesto v hodnotení disciplíny so ziskom 132 bodov. Gošová už bola vo svojej kariére aj na stupni víťazov, konkrétne obsadila 3. miesto v Crans-Montane v minulej sezóne, ale bolo to v zjazde. Dobre, ešte to celkom ustála. Prvý nepríjemný moment. Dotýka sa práve Gošovej, ktorá teda nepríde do cieľa, ale našťastie sa jej zrejme nič vážne nestalo. Skončilo to lepšie, ako to vyzeralo. Áno, áno, mala ešte veľmi, veľmi dobre to ustála. Lebo to by bola veľmi veľká škoda, keby sa táto pretekárka zranila. Už počas sezóny mala drobné zranenie práve v Kvitfjelli. Francúzska je už pomerne skúsená, 29-ročná pretekárka. Ešte raz sa pozrieme na ten moment, ktorý naozaj nevyzeral vôbec dobre. Áno, ale vypla je lyža našťastie, ale vidíme, že tento skok aj pretekárka s číslom 1 mala problém, rovnako ako aj Meléziová. Pretekárky sú neni dostatočne natočené už pred skokom a potom skáču úplne mimo tú správnu stopu, správnu líniu. Takže zatiaľ môžeme povedať, že to bolo jediné také miesto, kde obidve pretekárky mali problém. Evidentne je to najťažšie miesto trate. Na základe toho, čo sme mohli vidieť po prvých dvoch jazdách, Gošovej sa to teda nepodarilo zvládnuť na dostatočne dobrej úrovni, aby mohla pokračovať. No a Talianka teda zostáva na prvom mieste, ale zatiaľ čaká na prvú konkurentku, ktorá príde do cieľa. Môže to byť jej krajanka Laura Pirovánová, ktorá bude štartovať o chvíľu s trojkou. Hovorili sme o tom, že Taliansko má 4 pretekárky v štartovej listine, ale nie je to úplne najpočetnejšia zostava. Ešte o jednu pretekárku viac majú vo finálovom superobrovskom slalome domáce Rakúšanky. Je ich tam 5. Postupne uvidíme so 6 Puchnerovú, s 11 Hüterovú, s 13 Fenírovú, so 16 Agerovú a ako posledná Rakúšanka s 18 Redlerová. Teraz ale priestor pre taliansku ekipu a Lauru Pirovánovú, ktorá ako druhá z talianského kvarteta sa dostáva na
zjazdovku Ulrike Majerovej, ktorá tragicky zahynula po páde na zjazdovke Kandahar v Garmisch-Partenkirchene v roku 1994. Laura Pirovanová útočí na výsledok svojej krajanky Meléziovej, zatiaľ úspešne po prvom medzičase. Áno, videli sme, že skok, na ktorom mali tie predchádzajúce problém, prešla výborne a už teraz vidíme pretekárky idú v zjazdovom postoji. To je práve to, že žiadna nástraha už na tej trati nie je. Už je to o tom, ktorá pretekárka ako vie nechať klzať lyže. Najlepším výsledkom Pirovanovej v tejto sezóne je 7. miesto z Val d'Isère. Tam jeden ten oblúk jej nevyšiel úplne čisto, zišla trošku nižšie pod ideálnu stopu. Stále takmer sekundový náskok pre Pirovanovú. Vyzerá to, že budeme mať novú líderku. Talianka to zvládla v čase 1 minúta 16,77 sekundy, takže prvý čas pod minútu a 17 sekúnd zaznamenávame zásluhou tejto ženy. Laura Pirovanová teda je novou líderkou finálového superobrovského slalomu v poradí 9. preteky tejto disciplíny, ktorá je najmladšou disciplínou alpského lyžovania. Vo svetovom pohári sa superobrovský slalom poprvýkrát objavil v sezóne 1985-86. A historicky prvou držiteľkou malého globusu za túto disciplínu je Nemka Marina Kýlová. Prvou majsterkou sveta je Maria Valizerová z roku 1987 z Crans-Montany a na olympijských hrách mala táto disciplína premiéru v Calgary 1988 a historicky prvé olympijské zlato za Super G má Rakúšanka Siegfried Wolfová. Na trati už je nemecká reprezentantka Kira Weidleová, ktorá je typickou špecialistkou na rýchlostnej disciplíne, ešte oveľa viac jej sedí zjazd. Vyhrala dokonca aj jediný tréning na tejto zjazdovke vo štvrtok. Takže v zjazde by mohla patriť k top favoritkám. Superobrovský slalom zatiaľ v tejto sezóne až tak dobre nezvládala ako zjazd. 12. miesto jej patrí po 8 pretekoch. Ale ten dnešný superobrovský slalom jej môže sedieť tým, že tam nie sú žiadne také tie technické pasáže, technické oblúky, ktoré by boli zložité. Je to naozaj veľa oklzania. Tým, že ona je špecialistka na zjazd a v zjazdoch sa jej darí viac, tak dnes jej to môže možno viac sedieť ako pri technickejších superobrovských slalomoch. A vidíme, že aj tie medzičasy má zatiaľ rýchle. Áno, pre Weidleovú všeobecne platí, čím menej zatočené, tým lepšie. Weidleová potvrdila tieto slova a je novou líderkou o 38 sekundy. Zlepšuje doterajší najlepší výsledok Talianky Pirovanovej. Weidleová zatiaľ môže byť spokojná. A v sobotu, teda zajtra, bude v zjazde určite medzi hlavnými favoritkami na základe toho výsledku z tréningu. Má na konte 6 pódiových umiestnení vo svetovom pohári, všetky sú zo zjazdu. Super G na prvé pódium stále čaká. Možno dnes by mohol byť ten jej deň aj za asistencie Mikaeli Šifrinovej, ktorá to určite s napätím sleduje najmä teraz, pretože je na trati jej reprezentačná kolegyňa, veľmi talentovaná Lauren Mekugová, najmladšia účastníčka finálového superobrovského slalomu, bývalá juniorská majsterka sveta. Trináste miesto jej patrilo v predfinále, takže s prehľadom sa kvalifikovala do svojho prvého finále v kariére. To je jediná Američanka v tomto finálovom superobrovskom slalome a zatiaľ drží kontakt s Nemkou Weidleovou na medzičasoch. Je to hrateľné súboj o priebežnú líderskú pozíciu pre Mekugovú.
že to ale viac ako pol sekundy vie neprospech. Takže s veľkou pravdepodobnosťou Vajdlová zostane na čele. Mekugová je v tejto chvíli tretia so 71 stotinovým mankom na Kiru Vajdlovú. Ale cena skúsenosť a určite veľký úspech pre Mekugovú, ktorá sa dokázala dostať vo veku 21 rokov do finálového superobrovského slalomu sezóny. Vieme, že v rýchlostných disciplínach sa dosahujú najlepšie výsledky vo veku okolo 30 rokov, takže Mekugová veľmi skoro vklzla do tej širšej svetovej špičky. Štartové číslo 6, prvá z rakúskych zástupkyň vo finálovom Super-G, to je Miriam Puchnerová. Takže na domácej trati určite bude chcieť predviesť svoje maximum. Kvalifikovala sa ako šiesta najlepšia protagonistka Super-G z tejto sezóny v superobrovskom slalome, takže určite sa od nej očakáva, že bude útočiť na priebežnú líderskú pozíciu. Ten začiatok nemala úplne čistý, neurobila čisté oblúky a v tom dnešnom superobrovskom slalomu každá pretekárka, ktorá nejde čisto, tak ju to stojí veľmi veľa času. Takže vidíme, že väčšiu časť idú pretekárky práve na rovine, takže je dôležité, aby naozaj snažili sa urobiť čo najmenej chyb. Dve pódiové umiestnenia má Puchnerová v superobrovskom slalome. V oboch prípadoch to boli tretie miesta. V Sauchenze a v Kvitfjelli sa jej to podarilo. Puchnerová v cieli až štvrtá. To je sklamanie pre domácich fanúšikov a pre Puchnerovú obzvlášť. Asi to nie je dôvod k spokojnosti. Rozhodne sa čakalo viac od skúsenej Rakúšanky. Je v tých najlepších rokoch, dá sa povedať, pre rýchlostné disciplíny. 31-ročná Rakúšanka. Okrem dvoch tretích miest na konte má z tejto sezóny aj 7., 10. miesto, takže celkovo 4 top 10 umiestnenia z 8 možností. Vyťažila Puchnerová dnes to, ale asi prvá desiatka pre Puchnerovú nebude. Na trati je Marta Basinová. Ťažko už o nej hovoriť ako špecialistka na obrovský slalom, keďže v tejto sezóne mala lepšie výsledky v rýchlostných disciplínach ako v obrovskom slalome, v ktorom dokonca vypadla z elitnej sedmičky, ale dokázala vyhrať zjazd svetového pohára. Bolo to jej prvé víťazstvo v tejto disciplíne v kariére. No a veľmi dobrá bola aj v Super-G. Patrí jej v 8. miesto v celkovom hodnotení pred finále, takže určite výborná sezóna, čo sa týka rýchlostných disciplín, horšia v obrovskom slalome. Marta tým, že je veľmi dobrá technická pretekárka, tak nevychádza jej, ten začiatok nemala úplne ideálny. Uvidíme teraz, kde sa možno trochu viac točí, že či sa jej podarí aj z čisté oblúky, ale točí dosť ďaleko pod bránou. Ešte stále stráca. 33 stotín vie neprospech pred cieľom, tak Basinová takisto zrejme Vajdlovú nezosadí z líderskej pozície, ale je druhá so stratou 35 stotín sekundy a to určite dobrý výsledok je v tejto chvíli pre Basinovú. ročná juniorská majsterka sveta z Jasnej v obrovskom slalome z roku 2014. No a je to aj úradujúca majsterka sveta v tejto disciplíne, práve v súťaži číslo 8, to je Ester Ladecká, vracajúca sa po zranení. Bol to veľmi komplikovaný návrat. V podstate celú minulú sezónu nútene pauzovala. Jediná športovkyňa histórie, ktorá na zimných olympijských hrách získala zlatú medailu v dvoch rozdielnych športoch.
v snowboardingu, aj v alpskom lyžovaní sa jej to podarilo. Určite veľká osobnosť súčasného nielen alpského lyžovania, ale športu všeobecne. Tu sme videli, že zišla ďaleko. Nepodarilo sa jej udržať v ideálnej stope. A to by sa malo prejaviť v ďalších medzičasoch. Strelecká s veľkým citom pre skl, s tým je známa. A v tom dnešnom superobrovskom slalome túto kvalitu naozaj je veľmi treba. A vidíme, že v tej časti, kde to bolo dôležité, tak to využila túto svoju kvalitu. A útočí na prvé miesto a útočí úspešne. O 45 stotín sekundy sa dostáva na prvé miesto pred Nemku Weidlovú. Takže dobrý záver sezóny pre Strelecku. Postupne sa vracia k svojim najlepším výkonom a výsledkom. Začala nevýrazne túto sezónu, samozrejme, ale bolo to spôsobené tým, že dlho pauzovala. Tie návraty sú vždy ťažké, takže úvod sezóny v superobrovskom slalome jej priniesol 23. miesto v Sankt Morici, potom bola 18. v Cauchenze, 11. opäť v Cauchenze, ale posledné tri superobráky sezóny už boli výborné. V Kranmontáne 8. v Kvitfieli 2. Dnes to má Ledecká skvěle rozjeté. Ale jak to může dopadnout z jejího pohledu, to můžeme soudit po jízdě Lary Gutové Beramiové. 32letá rodačka z Komána už má jistý velký křišťálový globus, ale ten malý za Super G, ten stále ještě není v jejich rukách. Lara Gutová Beramiová tedy musí jet naplno. Jak sama po závodě obřáku přiznala, obří slalom už si užívala, tam bylo téměř jisté, že i Federica Brignonová nemůže předskočit. Dobrý nástup, o 9 rychlejší než u Ledecké, také rychle šla po těch skocích do sjezdového postoje. Švýcarka v letošní sezóně dokázala vyhrát 3 Super G, Altenmarku, Cortině a pak také první závod v Kvitfjell. Nicméně teď je o 25 pomalejší než česká závodnice. Už jsme hovořili před začátkem, že před rychlostními disciplínami při finále světového poháru v Zalbachu vyhodila Alecha Hervase, španělského trenéra, který je za jejími zády jednal se švýcarskou federací o trénování mužského týmu. Federace se omluvila, že to bylo hodně předčasné, že to mělo vzniknout až po sezóně. Lara Gutová Beramiová ale neotře se nad tímto zákulisním bojem. Na třetím místě 52 setin za Ester Ledeckou, která měla ten závěr opravdu impozantní. A vůbec bych se nebál tvrdit, že Ledecká dnes jede o bednu. Na těch sjezdech přeci jen byla rychleji zabalena do sjezdového postoje než Lara Gutová Beramiová při skocích. Daleko srovnanější než Švýcarka. Román Miradoliová, reprezentantka francúzska, odštartovala pretekárka, ktorej patrí 10. miesto v hodnotení disciplíny pred finále. Takže bojuje o to, aby sa udržala v top 10 celkového poradia superobrovského slalomu. Tiež je to pretekárka, ktorá bojovala s viacerými zraneniami. Tiež túto sezónu sa vrátila po zranení krížneho väzu, ktorý sa jej stal minulú sezónu. V superobrovskom slalome má už 3 pódiové umiestnenia, vrátane jedného víťazstva. Je to jej najlepšia disciplína. Dlhodobo to platí, že práve v Super G sú výsledky Miradoliovej najlepšie. Aj v tejto sezóne jedno pódium získala z tých troch celkovo. Konkrétne sa jej to podarilo v Cortine d'Ampezzo na zjazdovke Tofana. To bude dejisko olympijských súťaží v roku 2026. Miradoliová tesne pred cieľom, no a je to 6. pozícia pre Francúzsku.
Nič sa nemení teda na najvyšších priečkách. Vedie Ester Ledecká, druhá Nemka Kira Weidlová, tretia Lara Gutová-Beramiová. To je zatiaľ priebežné pódium posledného superobrovského slalomu tejto sezóny. Štvrtá Marta Basinová, piatá Laura Pirovánová. Mira Doliová sa zaradila pred chvíľou na šieste miesto. Siedmá Američanka Mekugová, ôsma Rakúšanka Puchnerová. Deviate miesto pre Talianku Meleziovú. Gošová zatiaľ ako jediná nedokončila finálový superobrovský slalom sezóny. No a teraz je tu dôležitá jazda, pretože je tu Kornelia Hütterová, ktorá má stále šancu bojovať o malý kryštálový globus. Stráca 69 bodov na Laru Gutovú-Beramiovú. O toľko to bodov ju dnes musí zdolať, aby ten malý globus získala. Bol by pre ňu prvý v kariére. Ester Ledecká nešla úplne najlepšie po prvý medzičas, ale potom túto pasáž klzavu prešla naozaj výborne. A vidíme, že už aj táto pretekárka práve tu na ní stráca. Kornelia Hütterová dnes musí zvíťaziť, ak si chce uchovať tú šancu na malý kryštálový globus. Takže potrebuje byť v cieli v zelených číslach. Zatiaľ to šanca je, ale toto bol veľký problém. Hütterová to ustála. Stratila palicu. No a to je moment a dôvod, prečo zaostala o 43 stotín sekundy za Ester Ledeckou. Druhé miesto pre Hütterovú. Gutová klesá na štvrté miesto. Takto sa to premieta v tom virtuálnom rebríčku v tejto chvíli. Hütterovej strata 39 bodov. Ale vidíme tam trošku bolestivou grimasu. Rameno určite dostalo zabrať. To určite áno. Stratila kontrolu nad palicou. Áno, tu to vidíme. A mala šťastie, že ešte tá palica zostala, že sa nedostala viac pred ňu. Kornelia Hütterová v tejto sezóne nazbierala vo 8 superobrákoch sezóny 471 bodov. 4-krát bola na stupňoch víťazov. Raz vyhrala, 3-krát bola druhá. Stále teda ešte má šancu na malý kryštálový globus. Musia sa tam medzi ňu a Gutovú dostať ďalšie pretekárky, aby tá šanca žila. Zatiaľ druhé a štvrté miesto medzi dvojicou najväčších kandidátok na malý globus. V priebežnom poradí na trati je s číslom 12, 25-ročná Kajsa Vigov-Liová, talentovaná norka, ktorej patrí 5. miesto v hodnotení disciplíny pred finále. Musíme povedať, áno, je tam ešte zo pár mien, ktorým sa to môže podariť zdramatizovať dnešné preteky. Teoretická nádej stále žije tak pre Hütterovú, ako aj pre Brignonovú, ktorá ešte len bude štartovať s 15-tkou. To je to najlepšie pre diváka, dramatické až k úplnému záveru. Liová sa dostáva pred Gutovú, bohužiaľ, ale aj pre Hütterovú, bohužiaľ, teda pre Rakúšanku. Takže nič sa nemení na bodovom rozdiele. Respektíve Liová je teda druhá, Hütterová klesá na tretie, Gutová na piate miesto. O 13 stotín sekundy sa norka dostáva pred Hütterovú. Že už je to 54 bodov v neprospech Hütterovej. Na tretie miesto je 60 bodov, za piaté 45. Takže v tejto chvíli iba o 15 bodov skresaný rozdiel z tej straty 69 bodov pred finále, ktoré mala Hütterová. Odštartovala Rakúšanka Štefany Fenírová, ďalšia skúsená 30-tnička, ktorej patrí 4. miesto v hodnotení Super G po 8 pretekoch. Ale do prvej trojky sa už dostať nemôže ani teoreticky. Pretože strácala 210 bodov na prvú
Láru Gutovú Berámiovú a viac ako 100 bodov strácala aj na tretie či druhé miesto. Takže ani z toho matematického hľadiska sa Fenírová už nemôže dostať do prvej trojky. Ale dnes o pódium rozhodne zabojuje a zatiaľ sa jej to darí. Priebežne je v prvej trojke. Áno, zatiaľ má veľmi čistú jazdu. Nie ani čo dodať a nie ani o čom. Až po 30-ke sa dostala Fenírová do životnej formy. Toto je jednoznačne jej najlepšia sezóna kariéry. Fenírová útočí a útočí. Zatiaľ úspešne na prvú trojku. Je tretia, dostáva sa pred svoju krajanku Korneliu Hitterovú. Takže to znamená, že Hitterová už v podstate nemá šancu bojovať o malý kryštáľový globus. Tých 69 bodov straty už nemôže vymazať pri tomto vývoji. Pani Fenírová v tejto sezóne v superobrovskom slalome dvakrát na stupňoch víťazov, raz vyhrala dokonca. Podarilo sa jej to v Crans-Montane. Druhá bola v Cortine d'Ampezzo. Na trati už je Ragnhild Movinkelová. Pre ňu je to posledný superobrovský slalom z kariéry na súťažnej úrovni. Pretože po sezóne sa rozhodla ukončiť aktívnu kariéru. To veľmi komplexná pretekárka, výborná v rýchlostných disciplínach, skvelá aj v obrovskom slalome. S výborným štartom. S posledným štartom. No, bolo by to štýlové rozlúčiť sa na stupňoch víťazov s kariérou. A Movinkelovej sa to môže podariť, pretože má výsledky, ktoré ju na to predurčujú z tejto sezóny. Bola už tretia v tejto sezóne v Cortine d'Ampezzo, štvrtá v Cauchense. Pokojne sa to môže Movinkelovej podariť. Takáto rozlúčka s kariérou v podobe pódiového umiestnenia. Stále tu takáto možnosť je. Movinkelová je 7, ale iba so stratou 53 stotín sekundy, takže k tomu priebežnému tretímu miestu jej naozaj nechybalo veľa. Konkrétne 18 stotín sekundy ju delí od tretej Fenírovej v tejto chvíli. Tak je to vyrovnané. Vo finálovom superobrovskom slalome sezóny stále vedie Ester Ledecká. Druhá Kajsa Liová, tretia Štefany Fenírová. To je priebežné pódium. A boj o malý kryštáľový globus vrcholí. Federica Brignoneová na štarte. Stráca na Laru Gutovú Berámiovú 74 bodov. Bezpodmienečne musí zvíťaziť, ak si chce udržať ešte tú teoretickú šancu. Lara Gutová Berámiová je v tejto chvíli šiesta. Ak by Brignoneová vyhrala, bolo by to 100 bodov. Gutová by klesla v tejto chvíli na 7. miesto, čo by bolo 36 bodov a to by nestačilo ešte Brignoneovej na malý globus, aj v prípade, že sa dostane na prvé miesto, tak ešte musí veriť, že niektorá pretekárka sa ešte medzi Brignoneovou a Gutovú dostane a posunie Gutovú nižšie, ale to už je skôr v teoretickej ako praktickej rovine. Aj Federica by určite privítala technickejšie pasáže, viac technickejších pasáží, keďže je to naozaj profesorka stredného oblúka. Áno, povedala, že trať je jednoduchá, to znamená, že je ľahká a bude ťažké ísť rýchlo. A zatiaľ tá strata tam je pre Brignoneovú a zvyšuje sa. Môžeme povedať, že je rozhodnuté o majiteľke malého kryštáľového globusu. Federica Brignoneová je v cieli a stačí to na druhé miesto, čo na malý globus samozrejme stačiť nebude. Ale výborný výsledok pre Brignoneovú v závere sezóny to je. Naozaj super forma Talianky v priebehu celej zimy. Veľmi konzistentná,
preto je aj v boji o veľký kryštálový globus celkovo druhá. No a v Super G sa dostane pred Corneliu Hitterovú, takisto na druhé miesto v hodnotení disciplíny. Lara Gutová-Berámiová je definitívne celkovou víťazkou hodnotenia superobrovského slalomu. Získava ako historicky prvá pretekárka piaty malý globus a v tejto chvíli je najlepšou protagonistkou superobrovského slalomu všetkých čias. Prekonala v počte malých globusov Linci Vonovú aj Karol Merleovú a vyšperkovala tak svoju úžasnú sezónu a Ester Ledecká je blízko k víťazstvu. V tejto chvíli možno na 99% môžeme povedať, že práve Ester Ledecká bude víťazkou, keďže tie najväčšie esa už sú v cieli. Pre Ester Ledeckú by to bolo v jej kariére štvrté víťazstvo vo svetovom pohári. Ešte to nie je definitívne, ale veľmi pravdepodobné. Ktorý zastúpenie vo finále svetového pohára zasluhou Elvediny Muzaferiovej. No a na záver potom ešte švajčiarky Kisinová a Jasmina Suterová. Teraz ale Kristina Agerová, ktorá v tejto sezóne zaznamenala prvý pódiový výsledok v podobe tretieho miesta v zjazde. V superobrovských slalomoch takéto mimoriadne výsledky nedosiahla, ale tretie miesto z Cortiny D'Ampezzo na olympijskej zjazdovke Tofana je pre Agerovú určite životným úspechom kariéry a zatiaľ je to aj vynikajúci vstup do finálového superobrovského slalomu. Patrí síce až 24. miesto v hodnotení disciplíny pred finále. Veľmi zaujímavá kariéra práve tejto pretekárky, ktorá už kedysi dávno získala podiové umiestnenie v slalome a potom dlho nič a začala sa sústrediť na kľúčové disciplíny. Teraz už slalom skoro vôbec nejazdí a už vôbec teda nejazdí. Super G v tejto sezóne je najlepším výsledkom Agerovej 10. miesto z Kvitfielu. Jediný top ten výsledok z tejto sezóny. Dnes to teoreticky takisto mohla byť prvá desiatka, ale Agerovej sa to nepodarí. 14. miesto so stratou sekundy a 26 stotín. Jedna Rakúšanka sa dnes predstaví. S 18-kou to bude Ariane Redlerová. Pred ňou ale ešte Elise Robinsonová, ktorá sa kvalifikovala do finálového superobrovského slalomu z 15. miesta. Takže s veľkým prehľadom bola v tej elitnej 25-ke sezóny. Táto Novozelandianka, ktorá všetky najväčšie úspechy zatiaľ dosahovala v obrovskom slalome. To znamená, všetky pódiové umiestnenia, bolo ich 10, sú z obrovského slalomu. Trikrát dokázala vyhrať túto disciplínu, ale Super G zatiaľ pódium vo svojej kariére získať nedokázala. Rozhodne ale potenciál na to má. Je to juniorská majsterka sveta v tejto disciplíne. Potenciál určite na to má. Videli sme aj, mala výborný štart, aj keď drobné zaváhanie prišlo hneď po skoku a vidíme, že aj tam stratila veľmi veľa času. Zišla ďaleko z ideálnej stopy. Aj tu vidíme, že sa stále ide ďaleko, ďaleko pod bránu. Čiže vôbec je sa jej nedaria oblúky ísť v ideálnej stope. To znamená, že mala by strácať čas. Áno, a veľmi výrazne. Takže Robinsonová bude určite sklamaná zo svojho vystúpenia vo finálovom superobrovskom slalome. V obrovskom slalome minulý víkend žiarila, keď skončila druhá. Ale 15. miesto v tejto chvíli pre Robinsonovú rozhodne nie je dôvodom k spokojnosti. Takže si nepolepší z toho celkového 15. miesta, ktoré jej patrilo pred týmto finálovým vystúpením. Ale rozhodne jej čas ešte príde. V rýchlostných disciplínach sa dozrieva, ako to často spomíname. V neskoršom veku Robinsonová stále patrí do kategórie tých najmladších pretekárok. Vlastne je
druhou najmladšou účastníčkou finálového superobrovského slalomu. Mladšia je iba Lauren Mekugová. Ariane Redlerová, posledná z rakúskeho kvinteta na trati. Rakúšanky určite vstupovali s veľkými ambíciami do finálového superobrovského slalomu, ale pódiový výsledok chýba Rakúšankám, pretože najlepšia Rakúšanka v tejto chvíli, Štefany Fenírová, je až štvrtá. Takže Redlerová je poslednou šancou pre Rakúsko na prienik k stupňu víťazov. Určite treba dodať, že trať, musíme povedať, že vydržala zatiaľ pre všetky pretekárky. A to je pozitívne konštatovanie, lebo to bolo veľmi otázne v týchto podmienkach. Redlerová už raz na stupňoch víťazov v superobrovskom slalome bola. Podarilo sa to tejto pretekárke v minulej sezóne. Dnes to ale takýto vynikajúci výsledok nebude, aj keď prvá desiatka to zatiaľ je. Konkrétne ju Ariane Redlerová uzatvára s odstupom 82 stotín na Ester Ledeckú, ktorá už skoro s istotou môže oslavovať ďalšie víťazstvo vo svetovom pohári s poradovým číslom 4. A druhé v superobrovskom slalome, v ktorom je aj olympijskou víťazkou z Pyeongchangu 2018. No a toto je veľmi zaujímavá pretekárka. Bosna a Hercegovina to rozhodne nie je krajina, ktorá by patrila v alpskom lyžovaní k veľmociam, ale poprvýkrát tu máme pretekárku z tejto krajiny s potenciálom na širšiu svetovú špičku pre rýchlostné disciplíny. To Muzaferiová v tejto sezóne jasne deklarovala, nielen v superobrovskom slalome, ale aj v zjazde sa predstaví vo finálovej 25-ke. Super G postupovala do finále z 21. miesta a bodovala v posledných 4 Super G sezóny. 14., 16., 9. a 13. miesto. To sú jej posledné 4 výsledky, ale veľká smola. Pád na vnútornej lyži. Muzaferiová teda vo finále nebude bodovať, ale to, že sa kvalifikovala, to je pre ňu určite veľký milník kariéry. Poprvýkrát aj Bosna a Hercegovina je súčasťou finále svetového pohára zásluhou tejto ženy. Elvedina Muzaferiová, 25-ročná pretekárka, stále ešte sa môže zlepšovať. V zjazde dokonca sa takmer dostala na pódium v tejto sezóne. V poslednom zjazde pred finále v Kranmontáne bola štvrtá za Basinovou, Brignoneovou a Gutovou Beramiovou. Doslova šok. Bolo to jej štvrté miesto. A to je brat Michelle Gisinovej. Ak sa nemýlim. No, to by on ťažko sa zranil. Áno. A predčasne musel ukončiť svoju kariéru. No a tu je práve jeho sestra. Predposledná účastníčka finálového superobrovského slalomu s číslom 20. Štyri pretekárky, ktoré sa kvalifikovali, nemohli nastúpiť kvôli zraneniam. Boli to celkovo 7. Godžová, 20. Corin Suterová, 22. Fliriová a 21. Helenová. Takže tri švajčiarky, ktoré sa kvalifikovali, napokon neštartujú. Malo tu byť pôvodne 6 švajčiarok, ale vo finálovom Super G napokon sa predstavujú iba 3. A toto je druhá po Lare Gutovej Beramiovej, Michelle Gisinová, no a uzavrie to všetko jej krajanka Jasmína Suterová. Štrnásta je Gisinová v hodnotení Super G pred finále so ziskom 143 bodov. Dvakrát bola piata vo Val d'Isère a v Cauchenze. To sú jej najlepšie umiestnenia
zo sezóny. Tiež jej nevyšli, nevychádzajú oblúky. Vidíme, že tiež sa dostáva ďaleko, ďaleko pod bránu. Zbytočne. Aj stratila. Tu tiež zišla ďaleko, ďaleko z ideálnej stopy. No, výsledkom je až 13. miesto pre Mišel Gisinovú. Strata sekunda a 3 stotiny. Pre Gisinovú teda taký priemerný výsledok na záver sezóny. V finále svetového pohára jej úplne nevyšlo, ani v tých technických disciplínach. Nebola úplne 100% v súvislosti so svojimi výkonmi, rozhodne mala rezervy. A s rezervami to bolo aj v superobrovskom slalome pre Mišel Gisinovú. No a záver obstará Jasmina Suterová. 21. a zároveň posledná štartujúca vo finálovom Super-G sezóny. 29-ročná Švajčiarka sa kvalifikovala ako posledná 25. do tohto finálového Super-G so ziskom 70 bodov. Nebola ani raz v prvej desiatke, najlepším výsledkom pre ňu bolo 16. miesto z Cauchense a aj v Kvitfieli bola 16. Už veľmi veľa stratila na prvom medzičase. Určite nebude táto pretekárka, ktorá by ohrozila dnešné poradie. Áno, môžeme to už pomaly sumarizovať. Pódium je samozrejme už dlhšie, dalo by sa povedať, uzavretou kapitolou. Víťazstvo Ester Ledeckej, druhé miesto Federiky Brignoneovej a tretie miesto Norky Kajsi Vigovliovej. Môžeme považovať za definitívne umiestnenia. Pre Ester Ledeckú to bude štvrté víťazstvo v kariére vo svetovom pohári a je týmto víťazstvom definitívne späť tam, kde bola pred zranením, je v závere tejto zimy. Jasmina Suterová je v cieli v tejto chvíli a patrí jej 19. miesto so stratou sekundy a 70 stotín. To je najslabší čas spomedzi tých pretekárok, ktoré prišli do cieľa, dve nedokončili. Z 21 štartujúcich, teda 19 klasifikovaným, tou poslednou bude teda Jasmina Suterová. Nedokončili Laura Gošová a Elvedina Muzaferiová. No a sú tu momenty, ktoré sa zapíšu do histórie, pretože Lara Gutová-Beramiová získa 5. malý kryštáľový glóbus za celkové víťazstvo v superobrovskom slalome, čo je nový historický rekord. V tejto disciplíne sa to zatiaľ nikomu inému nepodarilo. Gutová bola so 4 glóbusmi pre touto sezónou spoludržiteľkou tohto rekordu s Lynn Sivonovou a Karol Merleovou. V tejto chvíli je jediná s 5 malými glóbusmi za super.